to odpovedala asi takto, že ak by došlo k tej situácii, že prezidentka, a tu sa môže stať ešte aj predtým krok, zrušia voľby, to túto otázku je treba riešiť. Ja budem komunikovať s doktorom Harabinom, on je trestňák, trestný sudca, je to genius práva a trestného aj medzinárodného, naozaj trestného. A ja určite s ním urobím jednu reláciu na tieto odpovede, pretože tu je viacej otázok, ktoré s tým je treba riešiť a treba stať aj občanom povedať, čo je možné, treba sa pripraviť na túto alternatívu. Takže ja si s ním sadnem, porozprávam a môžem buď najbližší piatok, alebo asi by to bolo vhodné, urobiť práve o tomto vysielanie, čo v prípade, ak sa nevyhlasia voľby a čo v prípade, ak vyhrá hoci kto z súčasnej opozície a nebude to chcieť prezident akceptovať. A ja ešte tvrdím jednu vec. Tak ako som vravela, že prokuratúra sa tu už samo očistuje, otázka času, keď ústavný súd sa do takejto pozície dá. A ja si viem veľmi dobre predstaviť, že po voľbách, ak by napríklad vyhral Smer, alebo teda táto opozícia, ktorá je v súčasnosti, budú chcieť riešiť otázku tých covidových škôd, ktoré vznikli, ale spôsobom tým, nie som si istá, že budú chcieť riešiť trestnú zodpovednosť, že budú chcieť tie zločiny riešiť. Takže aj v prípade, že by sa napríklad odškodnili, už či obeti, alebo aj všetci, neviem naozaj, ale hovorím ešte raz, nie som si istá, že budú chcieť riešiť trestnú zodpovednosť, pretože, a mám to v tom svojom článku, tam si to prečítajte. Čo je za svätých. Sa vyhlásia za svätých. Čo je podstatné? Nie, to by museli vyhlásiť za svätých tých zločincov. Čiže, čo je podstatné, je to, že tam si viem predstaviť, že sa vyhlási aj amnestia na tie zločiny. A tu prichádzame k jednému bodu. Nám po týchto voľbách, ak budú voľby, a už akokoľvek dopadnú, nám začína príprava na prezidentské voľby. Pretože my potrebujeme silného prezidenta. My potrebujeme prezidenta, ktorý vieme, že nepríjme žiaden takýto zákon, ktorý by dovolil amnestiu na tieto všetky zločiny, na zločiny covidové, na zločiny, čo sa stalo aj voči Smeru, na zločin ten, čo sa dnes stal voči mne. Jednoducho to musí prísť prezident, ktorý bude mať vôľu, chuť, odvahu, odhodlanie, poznatky, znalosti i robiť jednak štátnickú úlohu smerom aj v zahraničiu a jednak aj túto vec, aby vedel teda udržať v tej línii, akej treba. Pretože ak bude iný prezident, ja naozaj mám veľké obavy, že táto vec sa dostane dostratená. A ja preto už aj touto cestou hovorím o doktorovi Harabinovi, ktorého ja považujem za najlepšieho kandidáta na túto funkciu práve preto, pretože ak tu niekto urobí poriadok, je to jedine Harabin. Preto sa ho boja. Skutočne tu poriadky neurobí nikto. Preto sa ho boja a preto robia aj proti nemu to, čo robia len tu je už takýto moment, že oni sa ho už až tak boja, že už sa ani netrúfnú robiť voči nemu nejaké tie ďalšie ulisné ťahy, pretože už teraz je to skóre. V podstate má trestné obvinenie na seba, aj už ho zobrali, takže už ďalej asi nejdu, pretože to skóre Harabín voči štátu je už tak vysoké, beriem aj tie kauzy, ktoré mal so súdom a tak ďalej, takže Harabín a štát stále vyhráva. Preto hovorím,